ako na horskej dráhe, ale vždycky je to sranda. Je spojená s oddelením Salesforce, kde som prešiel viacerými funkciami. Byť odvážny a určite aj tak trochu snílek. Učiť sa nové veci. Na optimalizácii portfólia Philip Morris produktov. Vediem tým sales expertov, ktorých učím, ako zveľaďovať svoje predajné zručnosti. Ochota zlepšovať sa, prispôsobiť sa dynamickému prostrediu a mať tímového ducha. Tímový duch, zápal pre prácu, dôvera vo firemnú víziu. Považujem sa tak trochu za hudobného guru a málo ktorú pesničku nerozoznám. Som blíženec a predáme pesimistovi rúžové okuliare.